Takže nazda ľudia, moje meno je Tomty a vítam vás pri úplne prvom dieli z našej novej série, ktoré budeme plniť úlohy a misie, ktoré boli pridané v novej operácii. Operácii Hydra, ktorá bola pridaná včera a bola pridaná vlastne po roku a pol. Takže na tento moment som strašne dlho čakal a veľmi dlho som už aj plánoval túto sériu, len som čakal teda, kým vyjde tá operácia. Takže našou úlohou bude v tejto sérii získať tú diamantovú Hydru a môžete to robiť teda súčasne so mnou, samozrejme budete na to potrebovať nejakého ďalšieho človeka, pretože to väčšinou co-op misie. Každopádne v tejto sérii si budem volať buď Chicken alebo Rosa, ktorými to budeme postupne prechádzať, až kým sa nedostaneme teda k tej diamantovej Hydre. Ešte aby som nezabudol na ten easter egg, na ktorý sa veľa z vás pýtalo, ktorý bol vlastne v tomto videu najlepší view model, čiže bol presne tu v 16. minúte, zhruba 19. sekunde a môžete ho vidieť tuto dole. Tuto je vlastne ten znak toho leva, o ktorom som hovoril. Veľa z vás hľadalo trošku inakší zmysel toho easter eggu, ale bolo to presne tu. Tentokrát som toho leva ukryl trošku jednoduchšie, takže myslím, že teraz ho už teoreticky môžete nájsť. Takže opäť aj v tomto videu držím vám palce. Každopádne užite si video, dúfam, sa vám bude páčiť. Dneska som mal drop, ako vieš, ten stredový, že proste týždenný. V stredu ti padne. A padla mi nálepka proste. Nejaké trápne srdiečko. Ja neviem, ako to funguje. Ja si už nepamätám, koľko však to bolo rok a pol dozadu. Ja sa ani neviem, hej. A počkaj, nebude sa to potom rátať tebe? Čo to? Nebude sa to potom rátať tebe? Ale mne nepridáva akože na vyššie XP, neba môžem skôr sa zmeniť. Počkaj, keď toto splníme, tak si mi to pridá, akože som splnil tú misiu? Mhm. Aj okej, tak poďme na to. Toto je vlastne to Guardian. Mhm. Čiže za úlohu máme play as counter-terrorist with a partner and protect the bombsite from the... To sú boti? Aj pecka. Skore win by with P90. Nice. Rusky bleď. Mači s ready. No som sa bál, že nedáš akcept. Valeria is still missing. What the fuck? Aj za... The Phoenix and its allies have broken up into smaller cells. Shut up. Welcome to Operation Hydra. OK. A máme hrať s P90 a dali nám 500 goldov. Či 500 dolárov, 500 goldov. Môžeme vieš ako spraviť, že ty, pozor, zabíj všetky a máš P90, vieš? Mhm, aj jasné, chápem. Za peniaze. Počkaj, tohto nezabijem. To sú čo za botov? Very easy, very beginner. Kúp si ho, ne? No, títo sú ľahký, P90. A... Aj oni budú sa postupne akože, budú ťažšie, hej? To akože dostávať zbrane budú. Mhm, okej. Okay. Let's go boy. Give me the bots. My to máme vlastne iba ochrániť, hej? Oni nesmú plantnúť. Dobre. Nesmú nás zabiť obi dvoch naraz. Mhm. Ale ani plantnúť. Kam hodil ten molotov? Niekde do rieky, tomu ver. Je tiež... Tam, poď sem, vidím ho, nechcem mu zabiť tam. Kde je? Nie, za tú skalu napravo. Hej. Jasné. Dobre, budeš mi robiť morálnu podporu. To je tiež logika tejto hry, že proste hodíš molotov do rieky a on tam horí. Pretože why not? Fuck the logic. Just valid things. Hej. Koľko zaujal, že pridali operáciu po roku a pol skoro. Ja som bol jaký šťastný, keď som... Tomu ver. Ja som si myslel, že ma trolíš najskôr a potom rieku what? Kúkam Facebook a hneď prvé tri novinky, že nová operácia. A skade idú? Počkaj, sa daj zastať, je to? Popnem, pop fešným ten. Wow. That pop flash, dude. No problem. What? Aha, dobre, tak. Typek sa asi naštval. Má 13 HP. Výborné. To je čo? Čo ti fúka? No. To je strašný psychopat. To musím ísť akože od znova, hej? Koľko sa ten bot sa nejak nasral očividne. Čo ti dal za hlavu? Budem mať iba tam. Wow, to sa neoplatí. Sa neoplatí ani sprayovať s tou P90. Radšej tapovať. Aha. Nice. Ešte traja. Oni chodia aj rozdelení. Aha, je toto zľava idú. Teda aspoň jeden tam bol. Attacker Derek. Dobré meno, no. Útočník Derek. Hej. Ešte jednu wave musím teoreticky dať. A potom by som to už mal mať hotové, hej. Mhm. Nice.
Let me at what the fuck? What? What? Veď ale videl si to? Shut your fucking pussy. Don't tell me what to do. Fucking English, man. Ale kokos proste prvé kolo, ledva strieľa ten bot. Kokos ani nevie, čo je to zbraň. A posledné kolo ti dá hlavu, ešte ťa ani nevidí. Tomu ver. Už je čo toto? Na dreve? Fajn. OK. Old jedno som zabil. Fuck. What the fuck? Super, teraz musíme ísť 4 wavy. OK, let's make a smiley, come. Počkaj. Smiley. OK. Počkaj, ty máš tú hnusnú, P90, ty fuj. Joka hnusná, pozri. Good luck tam mám ešte. Oh my god. Strašne pekne. Koľko zračia by som hral s defaultným. Aha. Dobrý flash. Hlavne teamwork. To nebol môj flash. Okej. Shut up. Toto. Okej. Čiže ešte túto wave a potom ešte jednu musíme dať. Teraz už budú takí riadne retardovaní, že? Hej, strašne retardovaní. Vypravujem sa. Už idú zľava, zľava idú. Počkaj. Čo ti fúka? Chill out. Chill out. Okej, ešte jeden. Pekne. Okej, GG. Jaký reflex. Disrespect. Oh, mission completion. Okej, čiže toto máme hotové, môžeme ísť na ďalšie, hej. Guardian Cop Challenge. Plays counter terrorists with a partner. Koho vyhľadáva? With a partner and protect the bomb site from enemies on ship. Score a win by getting 15 kills, 15 enemy kills with XM. 1014. OK. Kokos, to čo je za one? Za náhľadový obrázok. Ja sa musíme chrániť site, hej? No hej, oni tiež budú chodiť po wave. OK. I accept the challenge. Challenge accepted. Á, však už to bežia. Attacker Greg. Greg. Attacker Jerry. Útočník Greg. A počkaj, teraz sme Tom a Jerry. V jednom onom. Pekne vyzerá tá mapa. Kokos, konečne Valve niečo spravilo, ja neverím. A celkom ono sa do toho prelo. Takže ono spravilo tí World Games. Hej. Kde sú? Aha, dobra, tu sú. Neviem, ešte jeden. Niekde tam vzadu. Nie, napravo. No, tak teraz dostali trošku do hlavy. Nechali si to preletieť hlavou. Teraz môžeme kúpiť tú exemku, hej? Ja nechám zabíjať. OK. Kukos, ešte aj tá voda sa hýbe, lol. To je pecka. Počkaj. Dobre, to nikto nevidel, hej? OK, nemám ani na tú exemku. Dobre, už viem aspoň, že nemám skákať do vody. So nice. Nemyslím. Čo si riadne pekne to spravili. Sú orgány. Ešte to nie je také statické ako na ostatných takýchto mapách. Neboj sa. Tam ty to všetko vyrieši. Kde sú ďalší? Čo si klakson, ty kokos? Tu. Som videl takú verziu, one, Darude Sandstorm. But every time there's a tutu, it gets faster. To koľko pejza ten kto vyno? Ja neviem. Ale tak nejak to malo, no. Oj, idú staj to. Nechcem mi na diaľku strieľať. A počkaj, ono to je friendly damage? Ale to, že nie. Koľko zále to nechali? Granátov. Zabiť rybičky v mori. Nice. What the fuck? Dobre, skoro ma zabili nejdami. Ok, ešte jeden. A mali by sme to mať hotové.
You are too far from the bomb site. Turn back now. Nice. Takže už máme druhú, hej? Share of damage dealt 93%. Bullet accuracy 48%. OK, nice. Tak to bude pohodiš, keď to mám za chvíľku tú medailu. Light. Community map created by to je ten macko, nie? Toto mapu som dneska hral, ale deathmatch. Ale aj tak som sa, v nej nevyznal akože vôbec. Good to know. Nice. Dvaja policajti to vedia poriešiť. Hey, počuli sme, že bude teroristický útok na túto atomovú elektráreň. Pošlame tam dvoch policajtov. No mali sme hlásené, že tam majú okolo 5 a viacej teroristov. Čiže myslím, že dvaja policajti budú stačiť. Oh, dobre, to som čo dal. Počkaj, počkaj. Daj him. No pojdu sa je to. Skáde. Tu som ja, si to zvolím dvere. Zavriem im dvere. Zavri. Disrespect. Je tam. Oh, som ledva vysprejoval. To sa nedá zavrieť zo mne. Ja, ono ti ono, ono ti nerestorne úplne celé HP, ono ti deba 50, hej? Zrania na hovno. By sa tu zišli tie cucátka, čo boli aj vonom v tej minulej misii. No, ty kukso. Si cucneš jeden ony, jeden adrenalín a ideš. Ah, dobre, zľava. OK, I did. Nice. Nice, good job. Stade, počkaj, stade to. Nemám náboje. Nice. Som to skoro vyfailil. Aha, tu je ohnuté zábradlie. To si ty spravil? Nie, stade. Ja, že sme to už dali, a to si ty zomrel iba. Jasno. Dobre. Let's... I did. Som kut klopal. A teraz som si zobral ešte 12 zapäť tým, ako som sa strepal s tou ketvolkou. Čas Global Things. A idú stade inak. Chodzal s tým môj spečkom sa rade na hovno strieľa inak. Ale oni ho nerfovali vraj. Hej? Neviem, niekto mi vraval, že ho proste nerfovali. To akože iba dvaja prišli, hej? No sa týmto líbli. Disrespect. Tak ťa dozvieš, že ti bola čo jedne do hlavy. Poď si len poď vyšiť ti žiť. Počkaj. No, dobre, nice. What the fuck? Čo bolo? Oh, what? Čo je? Hades? A to je ten oný, to je ten Easter egg. Easter egg skin. Vieš aký? Hej, že čím viac battle scare? Hej, nie, najskôr tam máš oné, najskôr tam máš helmy, ako... A potom, keď to máš mŕte battle scare, tak to je už potom ako kostričky. Hej, smrť. Než toto im padlo aj minulú operáciu. Hej, no, to už máš také pol na pol, viac menej. Radne zabité inak. No dobre, ďakujem za hry. A takisto vám ďakujem, že ste si pozreli toto video. Moje meno je Tom, ty hral som s Chicknom, ktorého profil môžete nájsť dole v popisku, pokiaľ by ste si ho chceli vyhľadať na Steame. A takisto dúfam, že sa vidíme pri ďalšom takomto videu alebo pri nejakom inakšom. Moje meno je Tom, ty, ja sa s vami zatiaľ lúčim. Čaute.